Krásny dobrý podvečer. Srdečne vítam všetkých vás, ktorí ste sa rozhodli stráviť následujúcu hodinku aj niečo v našej spoločnosti. Naozaj si to veľmi vážime, pretože možno mnohí z vás máte za sebou ťažký deň a napriek tomu ste sa k nám pripojili. A dobre ste urobili, pretože dnes sa budeme venovať pre mňa takej obľúbenej téme. Budeme sa rozprávať o čítaní. Ja som veľmi rada, že po teda nejakom čase tu opäť môžem privítať autorské trio pani profesorku Zuzanu Stanislavovú a moje dve kolegyne Žanet Fabianovú a Katku Zrakovú, ktoré vám dnes predstavia svoj najnovší autorský počin a tým je pracovná učebnica Čítanka pre druhákov. Trošku vám porozprávajú o ich autorskom zámere, predstavia prvky, ktoré v čítanke nájdete, ale budeme sa venovať aj významu ilustrácie, dôležitosti mimočítankovej literatúry, tvorivému písaniu, a rôznym iným veciam. Toto je teda obálka našej pracovnej učebnice novej. K nej patrí aj písar Brada, kde práve si žiaci môžu precvičiť tvorivé písanie a teda celok uzatvára aj digitálna podpora aj tak offline, ktorú verím, že ak vyjde čas, tak vám dnes zase moja kolegyňa aspoň v krátkosti predstaví. A toto je teda novinka na tento školský rok. Ja som videla z vašich odpovedí, ktoré ste písali pri registrácii, že niektorí už z tejto čítanky učíte, že ju používate a tí, ktorí ešte nie a možno aj na základe dnešného seminára vás osloví, tak vám odporúčam zostať s nami až do konca a viac už teda neprezradím. Oni sú autorky teda čítanky pre druhákov, ale ešte minulý školský rok sme vám predstavili našu novinku Čítanka pre štvrtákov. A k tomuto sme mali aj online semináre, takže ak vás zaujíma, teda okrem druhákov aj štvrtý ročník, tak vám odporúčam pozrieť si online semináre, ktoré sme prezentovali ešte minulý školský rok. Lektorky si teda pre vás pripravili množstvo zaujímavých informácií, ale aj materiálov, tak ja už teda vopred poviem, že tieto materiály vám budeme posielať tak, ako je zvykom vždy v piatok, spolu aj s osvedčením o absolvovaní seminára a takisto pošleme aj link na videozáznam dnešného seminára, ak by ste sa potrebovali k nejakým informáciám vrátiť. Všetky novinky a to, čo máme, teda to, čo chceme vám nejakým spôsobom odovzdať, nájdete na našej stránke a ja teda vás vyzývam, aby ste sledovali aj naše sociálne siete, kde sa dozviete napríklad aj to, že sme 15. novembra spustili tretí ročník vlastivednej súťaže Spoznávame Slovensko, ktorá je určená teda triednym kolektívom 4. ročníka. Môžete sa zapojiť do rôznych kategórií. A to, čo je možno iné oproti predošlým dvom ročníkom, ak ste vytvorili nejaký plagát alebo teda nejaké makety, tak už ich nemusíte posielať poštou, stačí, keď nám ich odfotíte alebo natočíte video, čiže projekty tento rok posielajte len v elektronickej forme. Odmeníme až 25 projektov a máte celkom veľkú šancu vyhrať, takže budeme radi, ak učíte teda štvrtákov, nájdete si čas a zapojíte sa a pošlete nám svoj projekt. Blíži sa nám najkrajšie obdobie v roku a my aj tento rok sme pre vás pripravili 24 veľmi pekných, tvorivých adventných úloh. Musím potešiť, teda pochváliť moje kolegyne, lebo naozaj tento rok sa máte na čo tešiť. Nájdete si tam úlohy zamerané teda na počítanie alebo čítanie s porozumením. Tvorivé úlohy takisto budú piecť, úlohy, ktoré rozvíjajú sociálne zručnosti. Naozaj sledujte naše sociálne siete a dozviete sa, pripravujeme aj súťaž ešte teda pred začiatkom adventného obdobia. Ja už som na predchádzajúcich seminároch spomínala, že pripravujeme interaktívne workshopy v Prešove, tak teraz už môžem potvrdiť, že budú v piatok 21. februára. My sa na vás už teraz tešíme. A môžem prezradiť, že tam opäť uvidíte aj autorov, aj redaktorov nášho vydavateľstva a predstavíme vám tam novinky, ktoré pripravujeme pre ďalší školský rok a to budú aj novinky podľa nového kurikula. Z mojej strany je to teraz všetko a ja už odovzdám slovo mojim kolegyňam, myslím, že Katke Zrakovej. Dobrý deň, áno, Danis, ďakujem krásne za slovo. Takže ja vám všetkým, ktorí sme sa tu takto v hojnom počte zišli, prajem krásny podvečer. Moje meno je teda, ako už spomenula Daniska, Katarína Zraková, som vlastne spoluautorka a redaktorka našej novej čítanky. No a dnes uvidíte mňa, a potom ďalej moju druhú kolegyňu Zuzku Stanislavovú, no a vlastne všetko to ukončí potom Žanetka Fabianová.
Vlastne, predtým ako prídeme alebo ako sa dostaneme k našej prezentácii, mám pre vás jednu otázku. Už na začiatku ste odpovedali slovne. Teraz vás už teda nebudem nejakým spôsobom nútiť písať dlhé slová, ale skôr budem chcieť od vás jedno číslo. Teraz trošku porozmýšľajte, nepíšte hneď, nechajte si to akože tak prejsť, že ako by ste sa vy sami ohodnotili. Viete, že vlastne u nás v škole momentálne prebieha alebo máme známkový systém, takže skúste porozmýšľať, akú známku by ste si vy sami sebe dali ako čitateľovi. Pozor, nejedná sa len o plynulosť čítania, ale napríklad zahrňte do tej známky aj to, či čítate často, toľko často, ako by ste chceli. Porozmýšľajte nad tým, či máte prehľad momentálne napríklad literatúry pre deti a mládež. A keď máte rozmyslené, tak prosím normálne do chatu mi napíšte číslo, ako známkou by ste sa teda vlastne vy momentálne ohodnotili. Už začínajú chodiť prvé čísla a musím povedať, že prvé dve pani autorky alebo prvé dve pani učiteľky odpovedali si tak podobne ako ja. Aha, ale máme tu krásne známky, výborne. Väčšinou je tu tak 1, 2, 3. Schválne ešte trošku počkám, či by bola aj vyššia. Výborne. No dobre, máme už prvú štvorku. Dobre, tak chcem vám povedať takto na úvod, že vlastne vy, ktorí ste si dali známku 1 a 2, tak vás vítam na našom seminári, pretože určite vás seminár poteší a ste to správne. Tí, ktorí ste si dali známku 3 a 5, tak vás vítam takisto, pretože aj pre vás je určený tento seminár a aj pre vás je vlastne vytvorená tá naša učebnica, pretože tak ako my, tak aj žiaci majú rôzne vlastne známky a rôzny vzťah k čítaniu a to bola vlastne ako keby takým našim prvoradným cieľom pritiahnuť nielen tých lepších žiakov, ale samozrejme aj tých nazvime ich začínajúcich čitateľov alebo čitateľov, ktorí momentálne ešte nemajú úplne nejaký vzťah vytvorený k tomu čítaniu. A táto aktivita, ktorú som vám dala ja, je veľmi dobrá napríklad na začiatku školského roka, keď prídete vlastne k tým druháčikom. Väčšinou si ich poznáte, ale môžete sa ich takisto opýtať. Oni si nemusia dávať známku, pokiaľ nechcete, pokiaľ chcete môžu. Pokiaľ nie, môžu ukazovať na prstoch čísla od 1 do 5, ako by sa oni sami ohodnotili. Pre vás je to vlastne výborná spätná väzba, už len z hľadiska toho, že napríklad viete, ktorý žiak má už také väčšie sebavedomie čitateľské, to znamená, že hodnotí sa známkou 1, 2. Viete, že ten žiak možno zvládne už aj ťažšie texty alebo možno už má nejaké rozčítané knihy. Viete potom napríklad, že žiak, ktorý sa ohodnotí známkou 3 a 5, budete vedieť, že pri tomto žiakovi máte trošku napríklad mu zvyšovať sebavedomie čitateľské, dávať mu možno nejaké lepšie rady, čo sa týka toho čítania, dávať mu rady na knihy a možno ho nejako viacej povzbudzovať. Na tomto druhom slajde, kde máme vlastne názov nášho vlastne semináru, a to je vstup do radostného čítania, v strede vidíte Elišku, ktorá je vlastne hlavná postava našej čítanky a ona nám tu pokladá niektoré otázky, na ktoré sa my budeme snažiť v tomto seminári odpovedať. Tento slajd je venovaný takému predstaveniu, to, čo už vlastne aj hovorila Danic, ale ja vám to poviem možno ešte z takého toho autorského a redaktorského hľadiska. A to, vidíte tu vlastne čítanky, ktoré už momentálne máme na trhu, a to je čítanka pre druhákov a potom čítanka pre štvrtákov, sú to pracovné učebnice a momentálne pracujeme na čítanke, alebo práve pripravujeme čítanku 3. Veľmi často ste sa na ňu vypytovali vlastne na seminároch, takže pokračujeme presne práve týmto číslom. Čo je taká zaujímavosť, mnohí z vás to už vedia, ale keby náhodou nie, viete, že máme aj čitateľské denníky. A tie čitateľské denníky majú presne tie isté postavičky, ako sú vlastne v našej čítanke. To znamená, pre druhákov je to Eliška knižka, pre tretiakov je to Kamil knihomil a pre štvrtákov je to pani starostka Zita Rímová. Tieto postavičky sú vlastne vytvorené preto, mnohí z vás tu spomínali ilustrácie a presne tak sme sa snažili prepojiť vlastne Elišky alebo Kamilo alebo Zity s touto čítankou a vlastne vytvoriť určitý vzťah dieťaťa k tej postavičke. Preto napríklad tie postavičky nie sú len pri nejakých vysvetlivkách, ale snažili sme sa ich zakomponovať aj do komiksu. Možno taká informácia, ktorú ste zachytili, ale čítanka pre druhý ročník
ročník, pracovná učebnica pre druhákov už má aj doložku podľa nového kurikula. To znamená, že keď budete chcieť alebo ste zapojení už vlastne do tej výučby podľa nového, tak môžete pracovať aj s touto čítankou. Žanet, poprosím ďalší slajd. Super. A v úvode sme mali pre vás pripravenú takú otázku, môžeš mi kliknúť, a to, čo by mala obsahovať čítanka, ktorá by zaujala vás ako učiteľov. Ja som si naozaj prečítala, snažila som sa všetky odpovede prečítať a také najviac, čo mi vybehli, bol tam spomenutý ten komiks a naozaj veľmi veľa z vás sa ako keby stretlo v tom, že ste spomínali tie ilustrácie, ktoré vlastne by mali byť alebo mali doprevádzať text, čo je úplne skvelé, lebo ste tu správne a dozviete sa to potom teda ďalej od Žanetky. No a čo tam ešte bola napríklad taká zaujímavosť, boli tam tie úlohy. Niektorí z vás to naozaj potom tam spomínali. No a teraz, keďže už na tú prvú ste mi odpovedali, skúste mi odpovedať, ale tentokrát rýchlejšie trošku, lebo budeme to vlastne čítať rovno teraz. A to je druhá otázka. Čo by mala obsahovať čítanka, ktorá by zaujala žiakov? Kľudne mi momentálne môžete napísať teda ten rozdiel, čo napríklad by žiakov možno, že nezaujalo tak ako učiteľov, alebo v čom inak by oni rozmýšľali pri tej výbere učebnice. Či tam je vôbec nejaký rozdiel? Myslíte si, že to isté si všimajú žiaci, čo učitelia? Alebo práve niečo iné? Výborne, už vidím, áno, krátke texty mi tu vyskakujú, väčšie písmo, ilustrácie, krátke vtipné texty. Farebnosť, komiksy, výborne, áno. Myslím, že vlastne asi vo väčšine prípadov sa tu, áno, spojujeme interaktívne, aby bolo ilustrácie, farebnosť, áno, áno, bublinky. Kratšie texty. Vo väčšine áno, vo väčšine tu vlastne alebo tak, keby to tak zhodnotím, sú to väčšinou tiež tie kratšie texty a ilustrácie. No, a teraz vlastne tu prichádza taká tretia otázka, prečo sme sa vás vlastne pýtali tieto dve, a to je, prečo je teda rola učiteľa dôležitá pri práci s čítankou. Tu už mi nemusíte písať odpovede, keď chcete, môžete, ale už ich nebudem čítať. Už vám vlastne len poviem, čo sme my ako pani autorky vlastne nad čím sme rozmýšľali. Pravda je taká, že vy máte v triede žiakov, ktorí sú vlastne na jednej strane, a potom máme učebnicu. Hej? A vaša rola učiteľa je vlastne, vy ste tá stužka, ktorá toto spojí a potom vlastne pomáha tým žiakom pracovať s tou učebnicou, ale takisto aj nachádzať nejaký vlastne, keďže sme tu na čítankovom seminári, nachádzať tú lásku k tomu čítaniu a pracovať aj s tými textami. Keďže dobre vieme, že sme rôzni ľudia, tak ako napríklad aj deti, niektorí radi čítajú, niektoré nie. Určite je to tak aj s učiteľmi, že niektorí majú bližšie k čítaniu a niektorí možno preferujú iný predmet. Presne práve preto sme sa snažili aj do tej čítanky dať, tak ako ste tu písali, tie úlohy, ktoré by vám ako učiteľom mohli pomôcť pri práci a pri tom, aby táto vaša rola učiteľa vám robila radosť a vlastne tým spôsobom potešila potom aj deti a spolu ste našli nejaký krásny vzťah k tomu čítaniu. Môžeme ísť na ďalší slajd. No, ako viete, vždy sa vás na začiatku pýtame nejaké otázky, keď sa prihlasujete na tie semináre. A tie otázky sú naozaj pre nás taká spätná väzba, z ktorých my potom ďalej čerpáme, rozmýšľame nad nimi a snažíme sa vyhovieť aj vám, aby ste aj vy boli spokojní. Čo sa týka tých autorov, tak sme sa vlastne snažili výsť vám v ústretí aj výberom nejakých autorov. Tieto mená, ktoré tu vidíte, boli mená, ktoré napríklad nám veľmi často vyskakovali a sú to aj naši obľúbení autori a sú to autori, ktorých texty naozaj si myslíme, že majú miesto v čítanke a myslíte si to aj vy, keďže ste nám to vlastne odporúčili. A môžeme ísť ďalej. No a už teraz prejdeme vlastne na takú tú aktívnu časť, alebo nie len na takéto predstavovanie, ale už aj nejaké nápady, návrhy na úlohy na prácu s čítankou.
Chcela by som vám povedať ešte k tej čítanke. Veľa z vás tu spomínalo kratšie texty alebo nejaké texty, nejaké autory tu už padli. Niektorí budú v tretiackej čítanke, čo vás určite vlastne potešíme. Keď sa ale zamyslíte nad tou čítankou ako nad učebnicou, treba si uvedomiť, že čítanka je v určitom spôsobe ako nejaký, nazvime to, že katalóg, ktorý vám ponúka ukážky textov. Nie je úplne ako keby možné ani v našich silách, aby v tej čítanke boli napríklad texty, dajme tomu rozsiahlejšie alebo po prípade viacej kapitol. Vždy je možné tam dať nejaký úryvok. A vlastne našim cieľom bolo dať tam úryvok taký, ktorý by vlastne tie deti, ale aj vás zaujal. Presne tak, ako to býva napríklad v kine, keď tam prídete, vidíte nejaký trailer a na základe toho si poviete, tento film chcem vidieť a napríklad pôjdem si ho pozrieť, alebo tento film ma nezaujal. Nejakým takýmto spôsobom môžeme my, dospelí, uchytiť aj tú čítanku. To znamená, že vy keď uvidíte, že nejaký text deti zaujal, tak určite ich povzbudzujte k čítaniu tej knihy danej a ďalej s tým vlastne pracujte. No a aby to bolo pre vás ľahšie uchopiteľné, my sme sa snažili tie témy v čítanke aj prepájať. To znamená, aby naozaj tie témy neboli vždy úplne, že jeden deň čítate o niečom a potom preskočíte na druhý deň a už je tam niečo iné. Vždy, keď sa to dalo, sme našli vlastne texty, ktoré by boli svojím spôsobom nejako na seba nadväzovali. Napríklad sú to tieto dva krásne texty a sú to špagety od tety Ivety, od pani spisovateľky Kristiny Baluchovej. Tento text je úplne úžasný, pretože rozpráva o dvoch chlapcoch, dvojčkách, je to Toby a Theo, kde vlastne jeden je taký skúsený čitateľ a druhý je, nazvime ho, taký začínajúci. Text je úplne výborný a vtipný a je vlastne zo života detí a vedia sa s ním deti aj nejakým spôsobom vžiť. No a čo sa tu stane? Stane sa tu jedna taká kuleha a to, že majú priniesť knihy do školy a jeden z nich v rýchlosti zoberie kuchárskú knihu. Ako to dopadne, vám ďalej nepoviem, aby ste aj vy boli ako keby prekvapení, aby aj vy ste mali z toho zážitok a zábavu. Ale keďže tu nám prichádza ten prvok kuchárskej knihy a vieme, že možno nie všetky deti sa s tým stretli, snažili sme sa využiť túto hravosť a vlastne túto tematiku kuchárskej knihy aj v ďalšom texte. Pri preberaní tohto textu ďalšieho od pána Feldeka je to veľmi vtipný text. Pri ňom vlastne si ale treba uvedomiť, že tam sú básne, je tam poézia. Nie sú to reálne kuchárske knihy, tak tuto hneď v prvej úlohe vám potom odporúčame. My sme na seminári priniesli aj nejaké ukážky. Existujú krásne knihy kuchárske pre deti, čiže nemusíte im doniesť pre dospelých, ale môžete naozaj ukážku nejakej krásnej kuchárskej knihy pre deti a ukázať si ten rozdiel, kde je vlastne, ktorý je recept a ktorý je hráva poézia a takýmto spôsobom s nimi pracovať. Deti uvidia tú knihu, budú ju mať v ruke. Tú knihu už keď budete mať, môžete ju využiť dokonca aj v tom texte špagety od tety Ivety, ukázať, toto je kniha, ktorú mohol vlastne jeden z tých dvojčiek priniesť. Môžu si ju deti popozerať, môžu sa vlastne popozerať, že akým štýlom sú písané recepty a akým je poézia, pretože bude tam aj taká úloha na to, aby porovnali tieto dva texty. Môžeme ísť ďalej. Ďalším napríklad takým prepojením je v tomto prípade zvieratko a je ním slimák. Možno rozmýšľate, že prečo zrovna také nečakané zvieratko sme si vybrali. A ono, vlastne deti sa s ním zoznámia už v komikse, to znamená, že ešte v texte pred týmito dvoma. No a potom nasledujú tieto dva texty, kde chceli sme poukázať aj napríklad na porovnávanie poézie a prózy. Na základe vlastne, dajme toho elementu zvieratka slimáka, ale takisto aj vlastne poukázať na to, že ten slimák vlastne sa nám ťahne cez tieto tri texty a môžete hľadať nejaké spoluspojenie, ktorý z tých slimákov mohol byť ten slimák v tom komikse, alebo mohol to byť ten architekt, môže to byť ten istý, nemusí to byť ten istý, aký je rozdiel medzi textami. Viete naozaj vlastne s deťmi pátrať, bádať, hľadať. No a takým finálnym prepojením, alebo ktoré by som tu ešte teraz chcela spomenúť, je spojenie škriatkov a to je vlastne, začíname s škriatkom Bertilom
Potom pokračujeme vlastne ďalším škriatkom. Teraz tu nemáme ten text ako ukážku, ale ten nám napísala do čítanky naša pani ilustrátorka, ktorá ilustruje čítanku. A trošku to možno, že odkrýva viac aj o jej duševnom svete, ktorý si môžete potom prečítať aj, môžete aj toto vlastne s deťmi nejakým spôsobom prebrať, lebo ona mala taký sen. Takže to je ďalší krásny text. No a končíme vlastne škriatkom z čítanky, ktorý je náš škriatok písar Brada, ktorý sa nám vlastne prepája so zošitom tvorivého písania, ktorý vám ďalej bude spomínať Žanet a je vlastne hlavnou postavičkou tohto zošita. A finálna ilustračná strana spája týchto troch škriatkov a vám dáva vlastne takú možnosť na nejakú základnú analýzu, syntézu týchto vlastne postavičiek. Deti to samozrejme ešte tak vnímať nebudú, ale vy už budete vedieť, že tam už naozaj oni vedia hľadať rozdiely, prípadné spoločné znaky a vedia naozaj pracovať s tou ilustráciou, navrhnúť si jej vlastného škriatka a takýmto spôsobom vlastne uzatvoriť tú tému týchto našich čitateľských textov. No a ja vám teraz ďakujem veľmi krásne za pozornosť a odovzdávam slovo našej Zuzke, ktorá vám povie niečo viac o mimočítankovom čítaní. Dobrý večer, pozdravujem všetkých a pokračujem teda otázkou, čo je mimočítankové čítanie a na čo slúži. Myslím si, že tu sa nemusíme dlho zdržiavať. Hádam skôr pri tej druhej časti otázky, na čo vlastne slúži. Obyčajne tá odpoveď býva veľmi jasná, aby sa rozvinuli čitateľské zručnosti detí a ich slovná zásoba, literárna kompetencia. Ale v podstate ide nám hlavne o to, aby sme deti presvedčili, že literatúra patrí do školy a k životu nie preto, lebo si to prajú dospelí, ale preto, lebo je zaujímavá. A po druhé, aby sme ich presvedčili, že ide aj o to, že treba si vytvoriť v sebe, ako čitateľovi, priestor pre literatúru, teda návyk a potrebu čítať. No a na to, aby sa to darilo, potrebujeme, aby čítanie bolo radostné. Položme si teda otázku, kedy je čítanie radostné. Zrejme vtedy, keď cítime, že má pre nás zmysel. Keď, dá sa povedať, uspokojuje v nás takú možno ani neuvedomovanú potrebu pátrať, taký pátrací inštinkt. Pátranie po tom, čo to je život, kto som, aké je moje miesto medzi ľuďmi, čo je správne, čo je nesprávne a tak ďalej. A potom aj vtedy je čítanie radostné, alebo najmä vtedy, keď nám poskytuje potešenie z toho, čo sme prečítali a ako sme to pochopili. Teda uspokojuje našu takú opäť podvedomú túžbu po vzrušení a radosti, aké nám poskytuje taký ten stav zvláštneho ponorenia sa do nejakého iného sveta, než v akom žijem a poznávania, ktoré je pretavené cez citový zážitok až akési vytrženie, o ktorom potrebujeme potom rozmýšľať alebo o ktorom potrebujeme potom aj komunikovať s inými. Povedzme si teraz, čo vlastne potrebujeme k tomu, aby čítanie bolo radostné. Teda aké podmienky by mohlo mať radostné čítanie. Takou prvou, podľa mňa veľmi dôležitou podmienkou je to, čo by sme nazvali radostná kniha. Ja by som to pomenovala dobrá kniha, zaujímavá kniha. Je to kniha, ktorej zmysel vlastne prežijeme cez vnútorný zážitok. Pritom tá radostná kniha vôbec nemusí byť veselá, hoci deti dávajú prednosť práve veselým knihám. Môže ponúkať aj smutný a ťažký problém, ale ten síce zvláštne znepokojuje, ale cítime, že sa cítime vnútorne akýmsi bohatšími alebo múdrejšími, lepšími. Druhou podmienkou je úspešnosť pri čítaní, čo je zvlášť aktuálne v 2. ročníku. Teda technika a porozumenie by mali prebiehať bez
väčších problémov. V druhom ročníku, keď prebieha prechod od prvočitateľa k čitateľovi, majú žiaci väčšinou ešte problém s technikou čítania, čo sa potom obyčajne odrazí aj v porozumení. A pri výbere knihy by sme teda mali dbať na to, aby text skládol čo najmenšie prekážky. Všímame si teda napríklad aj také veci, ako je veľkosť, tvár, hustota písma, rozsah textových sekvencií. Aj sami ste požadovali, aby texty boli kratšie, čo je veľmi správne v druhom ročníku. Objem knihy by mal byť tiež primeraný. Uprednostňujeme knihy, ktoré sú bohato a podľa možnosti umelecky ilustrované. No a treťou podmienkou je možnosť zdieľať zážitky a pocity z prečítaného. Teda to potešenie, ktoré mi kniha poskytla. Totiž uvažovaním a komunikáciou o tom, čo nás v texte fascinovalo, si vlastne prehlbujeme jednak zážitok z prečítaného, jednak porozumenie tomu, čo sme čítali a posolstvu tej knihy a napokon mnohokrát aj poznávanie cesty, akou sa posolstvo k nám dostáva. Teda v podstate poetiky textu. Na základe čítankových ukážok si môžeme vybrať aj knihy na mimočítankové čítanie. V čítanke takýchto radostných kníh máme zastúpených viacero a tie ukážky môžu poslúžiť ako východisko pri výbere kníh na mimočítankové čítanie. Ja by som si napríklad z tých ukážok, ktoré sú v čítanke, vybrala, keby som učila v druhom ročníku, tieto 4, ktoré vidíte na slajde. Všimnime si, že sú tu zastúpené základné žánre, vhodné pre vek okolo 7-8 rokov. Vidlak to je autorská rozprávka, Kaščáková je poézia, ale s jemnými stopami náučnými. Hlušíková je detský príbeh chlapčenský a Rose Lagerkrancová detský príbeh dievčenský. Ukážky z týchto kníh ku každej, teda, keby sme pracovali s týmito knižkami, by bolo dobre pripraviť si taký leitmotív rozhovorov a práce s knihou, teda formulovať si ako keby dominantný problém, ktorý mierí ku významovému posolstvu knižky a ktorý budeme riešiť inšpiráciou k tvorbe takýchto problémových otázok. By mohla byť napríklad kniha Josteina Gardera, kniha otázok. Napríklad postupovať by sme mohli takto. Vezmem si Martu Hlušíkovú, jej knižka Len sa tiež pampúch je z danej ponuky najnáročnejšia, zásluhou typografie a celkového takého, ale v tom najlepšom zmysle slova, tradičného výzoru knihy. Poskytuje možnosti na rozhovor o etike kamarádskych a medzigeneračných vzťahov. Pri jej čítaní môžeme sledovať napríklad problém, na čo sú nám starí rodičia. S fyzickou knihou by sme mohli žiakov oboznámiť pri čítankovej ukážke, ale čítať ju spoločne na hodinách čítania by bolo vhodné tak v máji, v júni, teda ku koncu školského roka, keď už povedzme končíme aj prácu s čítankou a keď už žiaci aj lepšie čítajú. Vtedy sa môžeme k ukážke vrátiť a premostiť tú celku knihy. Čo sa týka vidláka, tam môžeme už na začiatku roka sa so žiakmi dohodnúť, že si knihu prečítame po dvojiciach. Motiváciou k takejto dohode by mohla byť báseň Dominika Štubňu-Zámosského knižka zo strany 8 v čítanke. V takomto prípade potrebujeme viacero exemplárov knihy alebo skeny jednotlivých kapitol pre jednotlivé dvojice, alebo, ak je kniha na Kubo Edu, odkázať ich na to. Dvojice si svoju časť načítajú do určitého termínu. Keď budeme preberať ukážku z čítanky, zhruba vieme odhadnúť, kedy to zhruba môže byť.
A riešiť môžu napríklad problém, aké tajomstvá skrýva táto knižka. Pri preberaní čítankovej ukážky môžeme mať potom dvojhodinovku, môžeme pracovať s celkom knihy a integrovať tiež učivo iných predmetov. Kaščákovej kniha je knihou básní. Dalo by sa s ňou pracovať tak, že po čítankovej ukážke si môžeme prečítať ešte, a po práci teda s touto ukážkou si môžeme prečítať ešte povedzme prvú báseň knihy a dohodnúť sa so žiakmi, že sa ku knihe vrátime, až bude ten správny čas. Pri 4. kapitole o folklórnych žánroch ju môžeme vytiahnuť a položíme hádanku, či si myslia, že už nastal správny čas čítať knihu. A prečo? Na základe pomocných otázok by prišli žiaci na súvislosti medzi ľudovou rozprávkou, ľudovou slovesnosťou a Pavlom Dobšinským. Pri spoločnom čítaní jednotlivých básní môžeme riešiť problém, prečo sú rozprávky pre ľudí dôležité. Knihu môžeme postupne prečítať popri práci so 4. kapitolou čítanky. Teda. Lagerkrantz. Knihu by mali čítať žiaci sami. Táto knižka je pre začínajúcich čitateľov mimoriadne vhodná, má ideálnu štruktúru, obsah aj formu. Dobre by ju bolo čítať na pokračovanie, napríklad aj v školskom klube. To by sa dalo dohodnúť s vychovávateľkou v školskom klube. Žiaci by si tam čítali ukážky, ale v tom prípade by bolo dobre, keby učiteľ na hodine čítania sa žiakov pýtal, čo už prečítali a čo si o tom myslia, aké boli ich zážitky. Mohli by o tom trošku podiskutovať. Sledovať môžeme napríklad problém, ako vyzerá naozajstné priateľstvo. To, čo poviem, že pri mimočítankovom čítaní je zvlášť dôležitá spätná väzba pre žiaka, to je samozrejme, takže to ani nemusíme zdôrazňovať. Ja by som prešla ešte ku radostnému čítaniu s obrazovou knihou. V 2. ročníku som o tom ale hlboko presvedčená. Je veľmi vhodné zaradiť do mimočítankového čítania obrazovo-textovú knihu, teda obrazovo-textové narácie. Je to tak preto, lebo dokonale korešponduje s faktom, že pri čítaní máme tendenciu si slová podvedome vizualizovať a naopak výtvarné obrazce zasa verbalizovať. Obrazovo-textové naratíva, tam vzájomné prepojenie týchto dvoch procesov je veľmi tesné a v dôsledku toho dokážeme hlbšie prenikať do zmyslu umeleckej výpovede. V prípade takýchto kníh je mimoriadne dôležité pred čítaním a prácou s knihou zadať ten problém v podobe otázky, ktorý by žiaci potom počas čítania, počas práce s dielom riešili ako ústredný. A okrem toho sú tieto knihy mimoriadne vhodné aj na prepájanie s inými predmetmi. Čo sa týka tých ústredných problémov, ktoré by sa dali riešiť pri týchto knihách, ktoré som vybrala na základe svojho vkusu a záujmu, tak u Aubinoa v knižke V mojej hore, ktorá je zaujímavá tým, že je to vlastne ten istý text, ale z jednej strany je pohľad na spolužitie človeka a prírody videný a vedený z aspektu človeka a z druhej strany knihy je vedený z aspektu vlka. Tak v tomto prípade by sme možno mohli sledovať problém, musím vlastniť veľa vecí, aby som bol šťastný. Tá druhá kniha, teda Papovej knižka Magdaléna a psík z knižnice, hovorí o prekonávaní zábraň, čítať nahlas pred ostatnými, pretože nečítam dobre. A ten problém, čo by sme mohli riešiť, by mohol byť, čoho sa najviac obávam, že stratím. Pri Garderovi a Dizakinovi Anton a Jonatán ide o knihu, ktorá hovorí o sile priateľstva, ale aj o vyrovnávaní sa so stratou priateľa.
problém, ktorý by sme riešili, môže byť môjim najlepším priateľom aj hračka. A napokon Blažková, ilustrovaná Matlovičovou, Mačky letia do Kanady, je rozkošná, vtipná autorská rozprávka s takým náučným rozmerom o prípravách na cestu lietadlom, o kontrole na letisku, o tom, ako prebieha let. A problém, ktorý by sme mohli riešiť, by mohol znieť, ak sa chystáme na cesty, treba sa nám na to špeciálne pripraviť. V rámci tohto slajdu a uvažovania o radostnom čítaní s obrazovou knihou by som chcela vôbec o radostných knihách, by som chcela upozorniť ešte na to, čo vidíte v spodnej časti slajdu, a to je publikácia Dziaka a Dževieckej ako editorov Svetom kultových kníh pre deti, 100+1 typov kníh pre teba a pre mňa. Tam nájdete, je to dostupné online na stránke Pedagogickej fakulty Prešovskej univerzity a nájdete tam veľa ďalších typov na mimočítankové čítanie s vtipnými anotáciami. Zhrnujem. Prečo čítať obrazové knihy ako mimočítankové čítanie? Ideálne rozvíjajú proces vizualizácie slova a vizualizácie obrazu, teda rozvíjajú zažitie a porozumenie posolstvu diela na báze dvoch výrazových systémov a ich synergie. Ako čítať obrazové knihy so žiakmi? Tieto knihy rozhodne treba čítať spoločne so žiakmi na osobitných hodinách, využiť možnosť integrovať čítanie s výtvarnou výchovou, pracovným vyučovaním, s tými ideálne, s hudobnou výchovou, s prvovkou veľmi dobre. Prečo ich čítať zásadne spoločne so žiakmi? Aby skutočne prebehlo to vnímanie synergie slova a obrazu. Tam treba vedenie učiteľa, lebo žiak, keď by to čítal samostatne, tak nedokáže ešte sledovať tie indície významového posolstva diela, ako sa prepájajú z výtvarného do slovesného a naopak. No a celkom na záver posledný slajd, a to je vlastne návrhový list titulov na jednak spoločné mimočítankové čítanie. Je to možné, to je tá stredná časť. A potom na individuálne mimočítankové čítanie, diferencovanie. Tá ľavá časť pre začínajúceho čitateľa, tam sú knihy, ktoré poskytujú menšie problémy pre žiakov, ktorí ešte nemajú dosť dobre zvládnutú ani tú techniku čítania. A tie knihy, ktoré sú označené ako pre knihomoľov, to sú knihy pre žiakov, ktorí možno prišli už do prvého ročníka, takže že vedeli čítať a vyhľadávajú knihy rozsiahlejšieho rozmeru. Takže ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ešte som chcela povedať, že čo si všímame pri výbere knihy, ale to hádam na budúce. Ďakujem. A odovzdávam slovo Žanetke. Ďakujem, Zuzka, za slovo. A všetkých vás zdravím taktiež. Posunieme si to ďalej. V predchádzajúcej časti a pri Zuzke aj pri Katke ste sa teda dozvedeli, že vstup do sveta kníh nemusí klásť podmienku vedieť čítať, že aj obrázkové knihy vieme s deťmi krásne preberať, krásne si ich objavovať a nachádzať zaujímavé príbehy. Dozvedeli sme sa aj to, že aj samotné obrázky dokážu vypovedať príbeh. Avšak obrázky, ilustrácie zohrávajú veľmi dôležitú úlohu aj v období prechodu od elementárneho čítania k tomu radostnému čítaniu. Opýtali by ste sa ma možno, ako teda dosiahnuť najideálnejšie, aby žiaci nebrali čítanie ako záťaž, aby sa na to naozaj tešili. Pretože ako učitelia si uvedomujeme, že vytvoriť vzťah k čítaniu znamená vytvoriť vzťah k textu a teda aj k učeniu. Odpovede vám prinášame v našej čítanke. Tým najdôležitejším krokom je podľa nás presne to, čo hovorila Zuzka, správny výber detskej knihy. Navyše, ak je učebnica spracovaná do podoby detskej knihy, už jej samotná forma
prináša žiakom úprimnú detskú radosť, zážitok a dobrodružstvo. Verím, že sa nám to ako autorom podarilo, pretože naozaj našim cieľom bolo prioritne vložiť deťom do rúk učebnicu, na ktorú sa budú tešiť, do ktorej sa zahryznú na začiatku školského roka a budú ju chcieť dočítať až do konca. Zároveň, aby sme zabezpečili ten plynulý prechod k radostnému čítaniu, zámerne sme do čítanky, ako aj Zuzka spomínala, zakomponovali obrázkové príbehy a aktívnu prácu s ilustráciami. Dnes si v rámci čítanky dnes sa pozrieme bližšie práve na to, akú úlohu zohráva obrázok ako taký. Obrázkové príbehy v našom prípade tvoria dejovú líniu čítanky. To znamená, sprevádzajú celou čítankou našich žiakov. Celou čítankou sa tiahne jeden obrázkový príbeh čítankových postav, ktoré ich sprevádzajú všetkými kapitolami, prinášajú žiakom zážitky a dobrodružstva, taktiež žiakov 2. ročníka, práve preto, aby si mohli spoločne zdieľať svoje spoločné problémy, pocity z čítania, starosti v rámci ako druhákov, aby si jednoducho vedeli predstaviť aj tí druháčikovia a uvedomiť si, že to, že mám problém s čítaním, neznamená, že ten problém je neriešiteľný. Ak mám dobrých kamarátov, priateľov okolo seba, ak mám dobrú motiváciu, aj tento problém viem jednoducho vyriešiť, tak ako to krásne vidno aj tu na ilustrácii v našom prvom čítankovom príbehu obrázkovom, kde ten Kamil, hlavná postavička s Eliškou, má problém práve s tým čítaním a má pocit, že tie písmenká mu ako keby skáču a nevie ich prečítať. Obrázkové príbehy sme zvolili aj preto, že odburávajú strach z čítania. Uľahčujú čítanie tým, že eliminujú stres, pretože neponúkajú stranu len zaťaženú textom. Mnohokrát ste si určite všimli, že deti, keď vidia, že je tam strana a na nej iba text, tak už si povedia, toto bude zase. Teda, ak začneme takýmto krásnym postupným čítaním od jednoduchých obrázkových textov, teda čiastočne eliminujeme strach z toho čítania a vtiahneme ich do toho krásneho čítania postupne. Zároveň tie obrázkové príbehy motivujú k preniknutiu do deja alebo pomáhajú viac menej žiakom preniknúť do toho deja hlbšie tým, že ten text si vie krásne porovnať s obrázkom a vie ho ešte viac prežiť. Obrázky a obrázkové príbehy spájajú ten obrázok s textom, teda uľahčujú ešte aj to samotné pochopenie toho textu a prezentujú v neposlednej rade aj príbeh v sekvenciách. Teda žiaci si na takomto jednoduchom obrázkovom príbehu dokážu uvedomiť, že každý ten príbeh má nejaký začiatok, má nejakú tú postupnosť a že istým spôsobom sa presúva do ďalších svojich častí. Obrázkovými príbehmi teda, ako sme sa dozvedeli, pripravujeme žiakov na vytváranie si obrazov. Aj to, čo Zuzka spomínala, že mali by sme to čítať spoločne s deťmi, je práve preto, že dôležitou úlohou v čítaní s porozumením je naučiť deti vytvárať si obrazy. Sami dobre vieme, že atraktívnosť čítania spočíva v tom, že pri čítaní knihy sa nám začnú vytvárať obrazy, začne nám v našej mysli sa premietať film, za nimi nasleduje úžasný balík pozitívnej energie, ktorý v sebe skrýva nadšenie, motiváciu, zážitok. A ak neukážeme našim žiakom a deťom cestu k týmto zážitkom, nikdy nedocielime, dá sa povedať, ten pokrok v čítaní s porozumením. Dieťa sa bude trápiť a bude s každým, či už učebným textom alebo umeleckým textom iba bojovať. Ďalším krokom práve k tomu prechodu k aktívnemu čitateľstvu sú nielen obrázkové príbehy, ale aj ilustrácie ako také. Pretože nielen obrázkové príbehy, ale aj samotné ilustrácie v našej čítanke prinášajú vám, učiteľom hlavne, fantastický nástroj na rozvoj všetkých komunikačných zručností. Na základe ilustrácií viete rozvíjať komunikačnú interakciu, vecnú alebo zážitkovú recepciu, písanú a hovorenú produkciu. Poďme si to ukázať po kroku ako.
Ilustrácie v čítanke nám ilustrovala a pripravila veľmi známa česká ilustrátorka Markéta Vídrová, ktorá sa vyslovene venuje detskej kresbe. Nedávno sa vrátila z Ameriky, kde prezentovala práve tú svoju tvorbu a prácu s detskou kresbou. A ona sa podujala vytvoriť práve takéto inšpiratívne ilustrácie aj do našej čítanky. A my chceme poukázať na to, že ilustrácia má rovnaké postavenie ako text a ukážeme vám, ako s touto ilustráciou pracovať. Ilustrácie v čítanke sú u nás vždy postavené ako keby na inej úrovni. Napríklad ilustrácia ako podpora čítania pomáha s čítaním s porozumením tým, že zjednodušuje čítanie textu. Teda ak so žiakmi si prečítame báseň, žiak si vie svoju predstavu, ktorú má ešte istým spôsobom obmedzenú, doplniť práve o túto ilustráciu a prácu s ilustráciou. Zároveň prichádza ako keby prvé stretnutie s umením pre tohto žiaka, vťahuje ho krásne do sveta farieb, ich kombinácií a miešania a istým spôsobom podporujeme, o čo nám viac menej išlo, jeho fantázijnosť, predstavivosť a obrazotvornosť. Ilustrácia však má aj charakter obrázkového slovníka. V našich čítankách sa stretnete aj s tým, že napríklad tu máme v ukážke písací stroj a ako všetci dobre vieme, tak písací stroj už v dnešnej domácnosti málo kde nájdeme, tak aby sme nemuseli žiakom vyhľadávať tieto informácie, ukazovať, môžeme ich jednoducho požiadať, aby si tento pojem alebo tento nástroj našli na ilustrácii, aby nám ho opísali a zároveň tu krásne vieme podporiť komunikačnú zručnosť v tom a komunikačnú interakciu, že požiadame žiakov, aby nám rozprávali o tom, ako sa nahradil písací stroj, akými súčasnými zariadeniami ho vieme nahradiť, čo sa dnes používa. A taktiež vidíte krásne na ilustrácii tie biele nevyznačené časti na obrázku, kde žiak pracuje s touto ilustráciou, dovyfarbuje si jednotlivé časti a zároveň vie o nich krásne rozprávať a opisovať. Ilustrácia môže zároveň slúžiť aj na hľadanie ako keby rozdielov a podobností. V našej čítanke sa napríklad stretnete aj s ilustráciami, ktoré zámerne motivujú žiaka a podnecujú ho k tomu, aby porovnával videný a prečítaný text s tým, čo je znázornené na ilustrácii. Teda, aby si vedel všímať také detaily, také nuancy maličké, aby vedel na ne poukázať. A tak ako napríklad v krátkej rozprávke od Pavla Dobšinského musia žiaci podľa básničky zistiť, ktorý ten zajačík patrí k tej básni, či mal teda dlhý chvostík, krátky chvostík, či vyskočil z truhlice alebo z kufra. Na pravej strane zase máme ukážku ilustrácie, kde žiaci vyslovene fotografiu druhákov. Na tejto fotografii musia ako keby vyhľadať žiakov podľa ich opisu. A teda my tu krásne podporujeme všímanie si detailov a podrobností nielen v texte, ale zároveň v ako keby spolupráci s tou ilustráciou. Obrázky a obrázkové príbehy dokážu nám ponúknuť aj to a samotné ilustrácie, že vieme so žiakmi pozorovať a rozprávať sa k ilustráciám, vieme vnímať emócie. To znamená, vieme ich opísať, vieme sa na ne zamerať, vieme ako keby ich porovnať s tým, ako sa cítili pri čítaní textu, či aké tam boli problémy, aké sa tam vyskytli situácie, ako sú znázornené na ilustrácii a podobne ich zase vyzvať, ako by ich znázornili oni a ako by viac menej pracovali s touto ilustráciou. Zároveň naše ilustrácie v čítanke ponúkajú zase ďalšiu úroveň práce s ilustráciou, teda ponúkajú ako keby rozprávanie príbehu podľa obrázkov. Napríklad v ukážke je známa detská rozprávka o 12 mesiačikoch. Nie je tu poskytnutý im iba jednoduchý text na čítanie, ale úlohou žiakov bude túto známu rozprávku prerozprávať v týchto sekvenciách práve podľa obrázkov a podľa postupnosti, ako si ju pamätajú a ako by ju viac menej zoradili. Opäť tu krásne rozvíjame komunikačné zručnosti, hovorenú produkciu, komunikačnú interakciu. Teda krásne vieme
podporiť ešte tú prácu s textom aj prostredníctvom obrázkov a ilustrácií. Ďalšou úrovňou a ďalším postavením ilustrácií v našej čítanke je aj prelínanie obsahov. Bolo tu už viackrát spomenuté, aj Katka to spomínala. Teda pripravili sme pre druhákov a ostatných čitateľov aj texty, v ktorých sa prelínajú obsahy iných predmetov, či je to človek a príroda, ako tu máme napríklad rodostrom, človek a spoločnosť, historický komponent, tu je napríklad zachytený v starej škole. A teda našim cieľom bolo dať deťom do rúk nielen texty ako umeleckého charakteru, ale v rámci naučnej literatúry a textov na vecnú reprodukciu im chceli sme ponúknuť práve aj to, čo sa učia v iných predmetoch. To znamená prepájanie, prelínanie obsahov a krásne spájanie tej radosti z čítania, aby si žiaci uvedomili, že čítanie im prináša dobrodružstvo a nové informácie. K tomu prispeje počúvanie s porozumením ako základ čítania s porozumením. Možno ste už viacerí počuli o tom počúvanie s porozumením. Áno, často realizujeme na hodinách čítania počúvanie tým, že žiakom napríklad predčítame text alebo že im prezentujeme výklad nového učiva alebo podobným spôsobom, ale vo všeobecnosti sa mu nezameriavala veľmi veľká pozornosť. Veľa sa hovorí o čitateľskej gramotnosti, o tom, prečo to tým žiakom nejde, prečo sa nerozvíja a možno tu je práve ten maličký kameň úrazu v tom, že sa zabúda na počúvanie s porozumením. Prečo je to tak? Odpoveď je veľmi jednoduchá, pretože žiak pri vlastnom čítaní musí vedieť vnímať a teda počúvať sám seba. Vnímať svoj hlas. Ak tejto časti čítania s porozumením nebudeme venovať dostatočnú pozornosť, nemôžeme očakávať optimálne výsledky v tej čitateľskej gramotnosti, lebo dá sa povedať, že čítanie s porozumením je ako matematická rovnica. Čítanie s porozumením znamená počúvanie toho, čo čítam, plus dekódovanie tých grafém. Teda počúvanie s porozumením plus tá technická stránka čitateľská, teda dekodovanie, poznanie tých písmen a vedieť z technickej stránky ten text prečítať. Na texty so zvukovou nahrávkou, ktoré sme si pre vás pripravili aj v rámci čítanky, vás upozorní piktogram práve reproduktor. To znamená, že máte k dispozícii v digitálnej podpore iText offline zvukovú nahrávku textu. Poviete si, ako ju viem využiť, alebo v čom je iná, ako keď ja ten text prečítam tým žiakom. Prioritne ponúka profesionálne nahrávky, ktoré sú viac dramatizované a umelecky stvárnené hercami. Konkrétne tieto texty, ktoré vidíte na ukážkach, nám nahovorili herci Jan Galovič a Martin Kaprálik. A práve tá ich dramatičnosť, umeleckosť nám dáva nielen možnosť venovať sa tomu, lebo keď prečítame text, vo väčšine prípadov chceme, aby nám zreprodukovali, čo tam bolo, aby povedali, o čom sa čítalo a čo sa konkrétne v tom texte teda objavovalo, teda tú vecnú recepciu a vyhľadávanie tých explicitných informácií v texte. Ale ak sa chceme zamerať aj na tú zážitkovú recepciu, k tomu je fantastická zvuková nahrávka, pretože tá podporuje na jednej strane fantazírovanie, to znamená tú obrazotvornosť, od ktorej sme sa ako keby odpichli od tých obrázkov, podporuje vnímanie tej umeleckej, estetickej podoby jazyka. Dá sa povedať, podporuje pozorovanie prozodických vlastností rečí, to znamená, so žiakmi si vieme všímať tempo reči, aké mal ten prednášajúci, kedy dal pauzu, kedy hlas im stíšil, kedy dal dôraz napríklad na niektorú časť textu. Aký tam bol rytmus viac menej v tom texte. To znamená, vieme si všímať aj také tie umelecké stránky tej reči a toho jazykového prejavu. A zároveň vieme vnímať emócie. To znamená, ako si sa cítil pri počúvaní tohto textu. Ako si napríklad predstavuješ toho, kto to čítal, ako si predstavuješ hlavnú postavu, ktorá bola zvukovo nahratá a stvárnená. Teda prechádzame opäť k tomu deju, k tomu prehovoru postav a k tomu samotnému dialógu. Aktivity
Dá sa povedať, že počúvanie s porozumením by malo byť realizované v 3 hlavných krokoch. My sa tomuto ešte samostatnému celku budeme venovať aj na ďalších seminároch. A tieto základné kroky sú aktivity pred počúvaním, počas počúvania a po počúvaní. Dôležité sú aktivity pred počúvaním, ktoré určujú cieľ a práce so zvukovou nahrávkou alebo textom na počúvanie, teda čo chcete v rámci textu podporiť. Poviete si, chcem sa zamerať na pozorovanie a porovnávanie, alebo podporím predstavivosť a obrazotvornosť a teda budem od žiakov vyžadovať nakresliť potom, čo videli, ako si tú scénu predstavujú, ako ten príbeh v ich mysli bežal, alebo chceme podporiť vnímanie tej umeleckej a estetickej podoby jazyka, ktorú vieme potom u žiakov pretaviť do vlastného prejavu hovorového a do vlastnej prezentácie a dá sa povedať prednesu umeleckých textov. Ako to vieme realizovať, to si ukážeme naozaj v takej krátkej ukážke od Valentína Ševčíka Zrkadlo. V nasledujúcej ukážke sa teda zameriame na porovnávanie videného a počutého, to znamená na vnímanie detailov ilustrácie a spojenie ilustrácie s básňou. Ale môžeme si vybrať, ak chcete, môžete si potom vybrať aj možnosť B, že si pri počúvaní zatvoríte oči a otvoríte si ich až po vypočutí nahrávky. Následne porovnáte vlastnú predstavu s ponúkanou predstavou od ilustrátorky Markety Vidrovej. Teda buď si vyberiete možnosť A, že budete pozorovať vyslovene túto ilustráciu a žiakom by sme povedali sleduj ilustráciu, pozoruj, vnímaj, počúvaj text a vyhľadávaj v rámci toho počúvania jednotlivé detaily na ilustrácii. Táto detailnosť a precíznosť učí deti nielen všímať si detaily na ilustráciách, na obrázkoch, ale naučí ich všímať si detaily aj v texte, v diktáte, v písanom prejave a kdekoľvek iné, kde ďalej to budú potrebovať. Teda dávam vám možnosť, pohodlne sa usaďte, sústrete sa na počúvanie, vytvorte si príjemnú atmosféru a máte možnosť, buď budete sledovať a pozorovať ilustráciu a hľadať na nej je spomínaný text a prezentovanú zvukovú nahrávku, alebo si skúste zatvoriť oči a pokúste sa vytvoriť si prezentáciu a potom si ju porovnať s našou nahrávkou. Takže pozor, začíname. Valentín Ševčík z knihy Kamienky pri ceste. Zrkadlo. Zatvor oči, otvor uši, poviem ti, čo nik netuší. Pošepkám ti, že sa teraz zmeníš na kráľa. Usadený v zlatej vate, v zlatom kresle, v zlatom šate a nad hlavou sa ti zlatý zvonec hompáľa. Len potiahni šnúrku zlatú a pozri sa cez komnatu. Už sa zlaté služobníctvo k tebe ponáhľa. Nesú misy, nesú čaše. Nech sa páči veličenstvo, skúste tu hľa. Teraz zľahka otvor oči, kráľ už zmizol, to hneď zočíš. Nebuď smutný, že to bol len malý očný klam. Aj tá chvíľka pekná bola. A nie je to žiadna smola. V zrkadle si totiž zostal už iba ty sám. Verím, že sa vám podarilo aj pozorovať,
a aj vytvoriť si vlastnú predstavu. A verím, že ste si na základe tejto ukážky vedeli predstaviť, ako by asi prebiehalo to počúvanie s porozumením a čo by ste potom ďalej vedeli so žiakmi prezentovať. Pokojne napíšte, ak máte nejaký príjemný pocit, aj nepríjemný pocit, tak nám to napíšte, ako na vás táto báseň zapôsobila a čo by ste s tým ďalej vedeli pracovať a ako pracovať. My teda pokračujeme ďalej. A presúvame sa k tvorivému písaniu s písárom Brádom. Áno, doplnkový zošit, ktorý tu už spomínala aj Katka, je primerane zameraný na písanú produkciu a tvorivé písanie. Teda jeho úlohou je podporiť písateľské zručnosti žiakov, ale upozorňujem na to bez známkovania gramatických chýb. Teda našim cieľom bolo vytvoriť pre deti zošit, pre deti nejaké prostredie, kde by sa naučili odbúrať strach z písania, kde sa naučia prepájať jazyk s literatúrou, kde sa naučia podporovať si takú vlastnú tvorivosť, premýšľať o tom, ako tvoriť príbehy, naučia sa jednotlivé kroky pri písaní príbehov a kde nájdu priestor, ktorý bude pre nich aj dielňou, aj herňou zároveň, teda sa v ňom budú cítiť príjemne a nebudú sa báť z toho, že teda koľko chýb som tam urobil, nebudeme ich upozorňovať iba na tie gramatické chyby, ale budeme ich učiť písať a vyjadrovať sa práve tou písanou formou. Na to slúžia rôzne úlohy, rozmanité úlohy v doplnkovom zošite Písár Brada, ktoré sú zamerané či už na dokončenie príbehu, či už na rozhovor s postavou, na vytvorenie interviu, alebo na vlastnú reprodukciu textu, ale v písanej podobe. Na to, že máte úlohy viac menej k textu, pretože všetky úlohy sa viažú na čítankové texty, tak aby ste vedeli, že ako a kedy prechádzať práve k písarovi Bradovi, na to vás upozorní dole tento piktogram, vyrieš úlohu s písarom Bradom a teda pokračuj a vymýšľaj a tvor a buď tvorivý a tiež sa z textu. Zážitkové aktivity s písarom Bradom sú doplnené okrem tých zážitkových aktivít aj o rôzne hry a aktivity. Tu sme pre vás pripravili aj spoločenskú hru, ktorú volá sa Chodníček, ktorú môžete so žiakmi realizovať nielen na hodinách čítania, ale viete ju využiť v rámci aj mimoškolských aktivít, záujmových krúžkov, v školskom klube. Deti si ju dokonca vedia zahrať s rodičmi, súrodencami alebo s kamarátmi vo voľnom čase. Vedia si tvoriť rôzne súťaže, celoročné aktivity, alebo viete si viac menej prostredníctvom tejto hry vytvoriť ako keby súťaže medzi triedami. Hra si nevyžaduje nákup žiadnych doplnkových pomôcok, pretože tu, ako vidíte na pravej strane slajdu, vy môžete využiť na túto hru čokoľvek. Je niečo podobné ako človeče, nehnevaj sa teda, že žiak si postaví postavičku na políčko a postupuje ďalej. Teda, ale vy môžete použiť na ako tú postavičku rôzne, či už pomôcky školské, či si žiak donesie svojho nejakého malého maskota, ktorého bude používať celoročne, to už je na vás, ako s tým budete narábať. Cieľom hry je vymýšľať vlastné príbehy a teda podporiť ešte väčšou formou a ešte väčšou hravosťou práve tú ich tvorivosť, fantazínosť, ale aj reakčnú rýchlosť v rámci tvorenia vied po príbehovom chodníčku. Žiaci po jednotlivých políčkách musia do príbehu vždy zakomponovať či už obrázok alebo slovo a pokračujú ďalej. Hra samozrejme obsahuje rôzne obmedzenia, aby v nej bola dodržaná aj tá hravosť a možnosť taktizovania. Pravidlá hry nájdete priamo v doplnkovom zošite a my si ešte ukážeme, okrem tohto, ako viete prioritne s touto hrou narábať. Viete ju hrať buď priamo na obálke doplnkového zošita, alebo ju viete si vytlačiť. My vám ponúkame potom v závere aj na vytlačenie samostatné polička. A teda tu ako v hornom rohu vidíte v slajde, viete si krásne rozmiestniť tieto polička na koberci a teda získavate a dávate deťom ešte ďalší priestor, ako keby priestor toho pohybovania sa, tej pohybovej hry. Teda postavičkami sa stávajú priamo žiaci a prechádzajú po jednotlivých poličkách. Alebo hru si viete ešte vytlačiť na A3, odporúčame na tvrdený papier, aby vám to celý rok vydržalo a viete to mať ako stolovú hru,
teda na hru rôznych skupín alebo samostatne vo dvojici, v trojici. Hra má fantastický benefit v tom, že je ponúkaná viac menej na rôzne možnosti alebo ponúka vám rôzne alternatívy s touto hrou, pretože jedna vec sú pravidlá hry, ale vy ešte ďalej. Môžete s hrou pracovať tak, že ju budete hrať ako tímovú hru. Toto aj odporúčame v rámci tejto hry na začiatku školského roka. Teda odporúčame, ak máte interaktívnu tabuľu, alebo ak si to vytlačíte a budete to mať ako pohybovú hru, hrajte to vždy najprv ako celá trieda, ako celá skupina niekoľkokrát, aby sa žiaci oboznámili s celými tými pravidlami a s tou formou tej hry, ako tvoriť ten príbeh, ako doplňať tie vety. Hra ako zistenie, zároveň viac menej vám dáva táto hra zistenie pokroku, zaznamenávanie toho, či sa postupne žiaci zlepšujú alebo nezlepšujú. Vidíte to aj na tom, že aké tie ich odpovede sú alebo aké tie ich výsledky práce sú. Hra ako asistent písania znamená to, že najviac je na to super hra, ak si urobíte ako pohybovú hru, pretože ak máte žiakov, u ktorých budete vidieť, že sa im to zo začiatku nedarí, nezľaknite sa, určite sa nenechajte odratiť. Práve tá pohybová hra na koberci vám ponúka priestor, že vy si vyberiete len zo pár políčok a poskladáte si len kratšiu hru. Začnete niekoľkými kartičkami, pridávate ich viac a viac a viac. To znamená, vytvárate ako keby takého asistenta písania a tým žiakom pomáhate odbúrať strach z toho písania a teda pomôcť im, ako sa postupne dostať do toho lepšieho levelu, dá sa povedať. Hra ako studnica nápadov a tém. Znamená to, vy hru môžete využiť, možno si poviete, čo, napíšu príbeh a čo ďalej. Áno, ale vy ten príbeh, alebo vy ten začiatok príbehu vždy uvediete nejakou témou. Vy to viete usmerňovať témami, či už sú to v rámci sviatkov, ktoré preberáte počas školského roka. Napríklad zadáte tému Vianoce, Veľká noc, alebo zadáte tému Deň Zeme. Alebo jednoducho takto viete krásne neustále tvoriť nové a nové príbehy, nové a nové dobrodružstva v rámci toho písania a nové nápady práve k tomuto písárovi. Hra ako exteriérová aktivita. Fantastické je to hrať aj na školskom dvore. Viem si predstaviť, my sme napríklad v škole to robievali, že sme si farbami nakreslili na asfalt štvorcovú sieť a vy ešte navyše kriedou vedia žiaci, poviete žiakom, rozdáte im kriedy, napíšte každý do jedného políčka nejaké slovo alebo nakreslí obrázok a hra začína. Teda viete to aj takto krásne pohybovo vytvoriť a predstaviť. A hra ako chodník víťazov znamená to, že aj porazený je víťaz. Aj ten, kto skončil posledný, je vlastne víťazom, pretože vymyslel niekoľko vied, ktoré zároveň napísal a pre nás je to najdôležitejšie. Síce začneme možno ťažka, ale určite v nich vyvoláme pocit radosti, pokiaľ túto hru budeme hrávať aktívne a budeme sa do nej zapájať. Ja teraz na chvíľočku odovzdám slovo kolegynke, ktorá vám predstaví digitálnu podporu iTech Offline, ktorú máme k čítanke a ktorá je fantastickou pomocou k našej čítanke. Takže dávam slovo. Dobrý podvečer, ďakujem, Žanet. Tak ja by som vám, keďže čas už pokročil, naozaj len skrátke predstavila aj podporu iTech Offline. Tak ako ste zvyknutí, ku každej sérii našich titulov pripravujeme aj teda digitálnu podporu. Čítanka nie je výnimkou a sme veľmi radi, že práve naše čítankové offline môžu ponúkať umelecké nahrávky od slovenských popredných hercov. A ja by som vám skrátke len povedala, kde tieto nahrávky nájdete a ukázala vám ešte jeden užitočný nástroj, ktorý je ako novinkou pre všetky iTech Offline v tomto školskom roku. Takže umelecké nahrávky si môžete spustiť buď z úvodnej obrazovky, kde ich nájdete pod ikonkou noty, sú zoradené v abecednom poradí. Čítanka pre druhákov obsahuje dve, a to nahrávku k ničovej rozprávke a k zrkadlu. Môžete si ich spustiť aj v rámci bonusových materiálov, ako priradené do listovania, kde ich v podstate nájdete pod názvom umelecká nahrávka. Ten nástroj, alebo teda druhá novinka, ktorým je nový nástroj v Virezátore,
je nástroj pero. Ospravedlňujem sa, trošku som sa zakoktala. Je to Je to novinka, ktorú nájdete vlastne v pravom dolnom rohu, kde máte ceruzku a v rámci tejto ceruzky si môžete nezávisle od interaktívnej tabuly vyznačovať vo výrezoch, či už pomocou pera nejaké odpovede, pomocou zvýrazňovača zvýrazniť dôležité slova, texty. Samozrejme je tu nástroj aj gumy, ktorý vám umožní zapísané veci zmazať, prípadne kôš, ktorý vám zmaže všetko to, čo si zvýrazníte. V rámci týchto nástrojov máte dostupné aj možnosti pre zmenu veľkosti, ktorá je užitočná najmä pri zvýrazňovaní a zmenu farby. Ak by ste chceli niečo zapísať, môžete použiť buď interaktívne pero, ktoré je súčasťou interaktívnej tabule, alebo myšku, prípadne žiaci môžu písať aj svojim prstom. Čiže môžete si veľmi pekne poznačovať odpovede a takto si môžete priamo so žiakmi skontrolovať vlastne riešenia daných cvičení. Ak sa prekliknete na ďalší výrez, vlastne zaznamenaná odpoveď sa zmaže. Bola otázka v čete, že či sú súčasťou podpory aj interaktívne hry. Samozrejme, všetky naše iTech Offline majú aj interaktívne hry a práve v čítankách sú zamerané na rozvoj čítania s porozumením, čiže sú zamerané priamo na otázky k daným textom v rámci čítanky. Dobre, pozerám, že čas pokročil, tak ja vraciam slovo Žanet. Ešte mala nejaké krátke informácie. Ešte si kľudne mohla. My už máme len záverečné informácie, takže, takže už naozaj ďakujem Zuzke, ktorá vám aspoň z časti odprezentovala iTech Offline. Ja už vám len ukážem, čo vás čaká, čo si viete vytlačiť, návrhové listy titulov, ktoré si pre vás pripravila Zuzka, teda odporúčaných textov na mimočítankové čítanie. Zároveň si môžete vytlačiť spomenanú stolovú hru, pohybovú hru, ktorú nájdete potom na uvedenom mieste. A ja vám ďakujem za pozornosť a verím, že tak ako my sme mali zážitok z písania tejto knihy, tak vy budete mať zážitok z učenia práve z nej a s ňou. Ďakujem. Áno, ďakujem veľmi pekne. Aj naši účastníci vám tu do chatu píšu, že ďakujú veľmi pekne, že to bolo výborné a mnohí aj chválili vašu novú čítanku. Ja teda doplním, že táto nová čítanka má novú doložku a teda je už aj, alebo dostala schválenie aj podľa teda nového kurikula. To neviem, či teda tu bolo spomenuté a takisto teda aj čítanka pre štvrtákov má doložku. Tá teda ešte nie je podľa nového kurikula, ale veríme, že aj to sa podarí. Znova len zopakujem, že teda pre budúci školský rok už pripravujete čítanku pre tretiakov, lebo aj na to sa pýtali. No a niektorí písali, že možno ich aj mrzí, že tú čítanku pre druhákov, že je taká úžasná, skvelá, ale že teda zatiaľ si ju nezakúpili a idú možno podľa staršej učebnice, alebo ich to ešte len čaká a tešia sa, že budúci školský rok si ju určite zakúpia, alebo teda, že by radi s ňou pracovali. A ja teda poviem, ja som to na začiatku tak trošku spomenula, že ak s nami zostanete do konca, tak budete mať možnosť niečo zaujímavé opäť vyhrať a ja teda už teraz prezradím, že budete mať možnosť traja z vás vyhrať práve túto úžasnú čítanku pre druhákov, ktorej súčasťou je teda aj pracovný zošit Písar Brada. A traja z vás teda. A pripravili sme si pre vás tvorivú úlohu, ktorá práve vychádza z Písara Bradu. Dúfam, že to dobre skloňujem. Tuto máte hádanku. Nechceme od vás, aby ste nám poslali odpoveď. Vašou úlohou bude vymyslieť hádanku, vlastnú autorskú, teda vašu, ktorej odpoveď bude rovnaká ako odpoveď na túto hádanku. A tieto hádanky nám posielajte do chatu. My vyberieme tri, ktoré budú možno najlepšie, najkrajšie, najvtipnejšie, najtvorivejšie. Ešte nevieme, podľa akého kritéria budeme vyberať. Ale máte teda teraz priestor na to, aby ste nám vaše hádanky posielali. Ja sa teda s vami rozlúčim.
Ďakujem vám veľmi pekne za pozornosť. Ďakujeme aj za to, že ste s nami boli počas celého roka 2024, či už online alebo prezenčne, či sme sa videli na workshopoch alebo teda aj na seminároch, ktoré sme mali prezenčné. My sa budeme tešiť na stretávania v ďalšom roku. Dovtedy vám želáme, aby ste sa mali dobre, aby ste teda ešte v pokoji dorazili tento rok a možno sa s niektorými stretneme aj na avizovaných workshopoch v Prešove. A ja vám teda želám, aby sa vám podarilo v deťoch vzbudiť lásku k čítaniu a nech sa vám darí celkovo. Želám vám ešte pekný zvyšok večera. Ďakujem veľmi pekne vám, ďakujem pekne aj kolegom, ktorí tu s nami boli tiež počas všetkých seminárov a verím, že sa vidíme čoskoro. Dovtedy dovidenia.